náročnejšie ako včera. Tie prvé tretiny, kde sme vývoj zápasu dôležité neustáli tú presilovku 5-3 a išli do vedenia. V tej druhej tretine myslím, že mal super optický návrh, sme pridali ten druhý gól, čo bolo veľmi dôležité. Myslím, že ten zlomový moment nastal v tej prvej minúte tretej tretiny, keď sme super odskočili na 3 góly. Super už mal málo času na to, aby s tým výsledkom dačo spravil, aj keď dal gól, potom položil samozrejme, ale už toho času nebolo veľa, aby sme to celkom takticky zvládli a pridali sme aj ten štvrtý gól, keď sa super hral Bang, ale vďaka výbornému Janovi Chovanovi, ktorý myslím, že nám držal nad vodou celý zápas. Musím pochváliť, vyzdvihnúť ho. Samozrejme poďakovať celému mužstvu. Takisto by som chcel pochváliť mladých chalanov, že dnes to dobrali oni, dá sa povedať, do rúk. Keď som to bol kolektívny výkon, ale dali tie dôležité góly a sme radi, že vedieme 2-0 a ideme s náskokom do Mikuláša.